Interaktívny šlabikár predstavuje spojenie digitálneho prostredia s fyzickými interaktívnymi kartami. Interaktívne karty sú uchopiteľné predmety. Po priložení karty na čítačku, tablet zobrazí zodpovedajúci obsah. Interakcia karty s tabletom môže mať niekoľko foriem. Tablet vie reprodukovať každé slovo vie aj vyhláskovať, prípadne z každého slova vie vytvoriť analyticko-syntetickú lekciu na výučbu čítania.